konať, ruke plný plán, a je mi všetko jedno, aj keď čo robí popa. Má všetko jedný úkol, má druhý bon, no napriek tomu registruje stále každý zlom. Dobrý veci je málo a ty zlík je milión. BVP negatíva Coca-Col, keď som nebol ja, tak si ho utrem o trávu. Nepadnem v Biblii, to ja ani Koránu. Mám množstvo filozofov, ideme len o karmu a niekedy trošku aj o to, čo zabalím do plantu. Mám hodičák, aj tak si bol sedí von, to viete čo aj tak. Zaplatím za benzín a nemusím sa stresovať. Na to, jak sa seba stáva. Pozri sa na mňa, som v pohode, jak naváliu. Napriek bude splávam, si samo akváriu. Príde po mne poisťovňa sociálna, aj daňové. Prečo sú všetci takí frajerka sa so mnou neháda, lebo nemá jak. Zomrel som tak, že sa mi nedá ani narábať. Počul som na stage už skoro všetky urážky, staré, nové, dobré, aj klasiky, dramatky. Dober mi všetko, čo mám, aj tak toho není veľa, aj tak sa